Tak myslím si, že to bol v druhom polčase lepší futbal ako v prvom. Boli tam nejaké šance v prvom polčase aj zo strany supera, my sme tam mali niečo. Tú situáciu nedokážem posúdiť, ale chalani hovorili, že tá lopta bola, alebo teda ten faul bol mimo 16. No, myslím si, že potom sme si vytvorili, tam bol zlomový moment, sme mali dve šance po sebe, ktoré sme nepremenili. Troška nám to vadí, nepremeniame tie šance, takže preto aj tí zápasy nakoniec skončia, takže ich nevyhráme. Ale zase musím povedať, že za týchto 6 zápasov tejto súťaži, keď sa spojila, ako som veľmi sklamaný z výkonu rozhodcov. To je ako 4 chyby, hrubé chyby na našu stranu. Myslím si, že nenehávajú tempo hry, strašne veľa faulov, simulácia, dneska som videl zo strany súpera. Osobne ma to mrzí, lebo to je práve preto, to je dôvod, prečo ľudia nechodia na futbal. Nikomu sa nechce pozerať na to, že dáte jeden gól a ubránite to, ukopiete z 11 a nevidíte tam akcie, nevidíte vzruch, nevidíte proste otvorený boj. Myslím si, že princíp športu, tá prvá vec je otvorenosť výsledku. A toto keď sa začne potláčať, potom vidíte tak, že Žilina, výborné mužstvo, chodí tam 1000 ľudí na futbal. A toto treba tu zmeniť, to je môj názor. Ja som po 3 rokoch sa vrátil z Čech, som veľmi sklamaný a hovorím, keď mám toto takto robiť futbal, tak fakt radšej pôjdem do práce a budem sa venovať tomu. Z našej strany asi ubolené víťazstvo, lebo viacej bojovnosti bolo v dnešnom zápase futbalovej kvality. Hlavne v prvom polčase mi chýbala väčšia ponuková činnosť, nedokázali sme udržať loptu na našich kopačkách. V druhom polčase už sme viacej toho supera rozbehali, rýchlejšie sme si posúvali loptu. To, že sme dali gól dneska z pokutového kopu, ja si to víťazstvo cením, to je jedno, akým spôsobom sme ten gól dali, ale že prišiel z pokutového kopu, možno samozrejme môžu byť hostia trošku ukrivdení, že práve po takejto situácii sme dali gól, ale myslím si, že o ten jeden gól sme boli lepší. Tých šancí super nemal toľko jak my a naša defenzíva v dnešnom zápase fantasticky pracovala, takže smerom do útoku samozrejme mám možno výhrady k výkonu hráčov, ale niekedy v tých zápasoch hráte len toľko, koľko vám super dovolí. Nám dneska super asi toľko nedovolí, jak v predošlých zápasoch ostatní super.